Zdraví ťa, váš chlapec, váš brat, pojebnocený Paťo. Chcel by som práve teraz všetkých ľudí, ktorí pozerajú toto video, pozvať na party 26.5. do Prahy Sasazu, moje obľúbené miesto, kde je vždycky nafulovaný dom. Vystupí tam moja frajerka Tara Rollins, vystupí tam môj brat Ego, Tomi Popovič, Tina, Igor Kmeťo. Preto, lebo zaspievame všetky naše najväčšie hity, ktoré sme urobili v našich stroskotaných kariérach. Takže ešte raz, 26.5. Praha Sasazu, Rytmus, Ego, Tara, Tina, Tomi, Igor, moja manka typu. Všetko je to stav, ktorý si videl vo filme. Ilúzia naprogramované chovanie. Je to energia, ktorú nemusíš prijať. Je to iba pocit, ľavé falošná emócia. Ľudia ťa chcú vidieť dole, silný človek ide hore. Slabý človek závidím, ty to si všetko kompenzuje. Meritko není škola, ani žiadne love. Svoje uspokojenie a šťastie má každý iné.